Jedním slovem, legenda. Nejúspěšnější slovenský Muay bojovník všech dob, ovienčený těmi nejprestižnějšími světovými tituly. Vladimír Drákula Moravčík a jeho život bez rukavic. V dnešnom dieli Bedrukavice budeme rozprávať s legendou postojarského športu, ktorou je jednoznačne Vladimír Drakula Moravčík. Vládko, čau, vítaj u nás. Ahojte, pozdravujem všetkých. Ako sa máš, Vládko, povedz nám troška takto z hurta. Si rozlietaný, alebo máš aj pohodičku pri tej príprave? Tak pohodičku to asi by som to tak nenazval, ale každopádne je toho určite menej, čo sa týka tých povinností v rámci klubu. Všetko som dal bokom, naozaj sa s, teraz sústredím len na tú prípravu a teda na zápasy, ktoré ma čakajú v najbližšej dobe. Ty si legenda slovenského postárskeho športu, ja môžem povedať, že bojového športu na Slovensku, úplne v kľude, pretože uh, keď ja sme sa snažili, keď som robil v televízii, ja snažil som sa dostať ja, Thai Box, nejakým spôsobom do, do Markízy a do Jojky a tak ďalej, tak jediné, čo prechádzalo, bol Vládo Moravčík. <laughs> to, to, je fakt ako jeden z tých dôležitých faktorov, ktoré posunuli ten šport u nás, potom prišiel samozrejme MMA, Octagon a už sa to začalo uh, vyriť. Prečo si myslíš, že to tvoje meno bolo také a, poviem, že obľúbené v Tak ja to hlavne, podľa mňa, vieš čo? Tak podľa mňa hlavne to bolo tými výkonmi. Teda boxoval som naozaj s tou svetovou špičkou dlhé roky. Vyzýval som v podstate tých najlepších bojovníkov v tých rôznych organizáciách o svetové tituly. Takže naozaj myslím si, že to bolo asi to hlavné, čo, čo, do tej markízy teda teda to zobrali a povedali si, že no dobre, toto asi už môžeme odvysielať. Lebo naozaj, ako vravíš, tie začiatky v podstate za té mojej najsilnejšej éry Ťažko sa dostávalo do tých médií, naozaj v tej krvi tam v, tom, v tých zápasoch bolo veľa, všetci sa na to pozerali v tej dobe, že to je teda nie až také, že to není teda už ako šport. No a Tie úspechy asi boli to hlavné, čo, čo ma do, posunulo teda ďalej a ja dostal som sa do, do tej sféry televíznej troška. Áno, tých úspechov bolo enormne veľa. Uh, majster sveta, vyhrával si v rôznych organizáciách. Uh, ja som si dneska podral ocenenia, Vlado Moravčík na stránke a teraz mi tam vyskočilo asi 20 ocenení za sebou. Uh, myslím, okay. že ešte tam aj zo pár chýba. Čo sa týka tvojich zápasov a tých začiatkov, ako to bolo u nás na Slovensku? Mal si s kým sparovať? Mal ťa kdo trénovať? Tak tie začiatky, začiatky boli teda veľakrát také, ako vraj, že nebolo toho toľko veľa, tých súťaží hlavne nebolo veľa. Naozaj tam na súťaž si čakal takedy aj rok, kým si mal nejaký zápas. A to, a to sa bavíme teraz o amatérskej nejakej scéne. Takže ani tá amatérska liga nebola nejako rozbehnutá, ako, ako je teraz naozaj. Tí chalani už vedia zápasiť skoro každý mesiac. Vedia chodiť na súťaže teda nielen tu na Slovensku, ale aj do Čiech, aj teda mimo. Takže majú oveľa väčšie možnosti, môžu chodiť na tie kempy, do rôznych gymov. E, predtým to tak v podstate nebolo. Tých klubov bolo v rámci Slovenska e, málo. V Čechách o niečo viac, ale tiež nemyslím si, že nejaké enormné množstva, kde naozaj si vedel ty ísť trénovať a sa zdokonalovať v tom. Uh, takže tie začiatky boli troška ťažšie, ale zase tam uh, mám pocit, že bola taká, taká ako väčšia dravosť tých chalanov, že naozaj nebolo to, to, toľko toho veľa, nemal si také možnosti, ako sú teraz, ale už keď už ten chalan nejaký uh, sa na ten šport dal, tak som mal pocit, uh, že viac sa do toho vedel zahriznúť, ako je to teraz a naozaj išiel za tým, za tým svojím cieľom, ktorý teda chcel dosiahnuť. Ja som videl veľa fotiek z rôznych takých čimov provizorných, kde chalani do polpár sa vyzlečení, spotení po sparingoch, ruky hore. A presne takto to išlo nejakým spôsobom ďalej a ten začiatok tvoj bol aj v Banskej Bystrici, trénoval ťa teda aj Martin Belák, ak dobre Am. hovorím, si sa potom posúval ďalej kedy nastal taký ten zlom, že, že si sa dostal tak návyselne, alebo ktorý ten moment je pre teba taký ten najpodstatnejší aktuálny? Tak hlavný moment podľa mňa bol v tom, že naozaj vtedy sa trénovalo po pivniciach, vtedy tie džimy ne, neboli ako, ako teraz, v podstate vidíme naozaj moderné, komplexné džimy, kde je to od teda... Od gymu, cez fitko, máš tam kardiozónu, máš tam už pomaly wellness, sámny. Mm. naozaj už mm. je to úplne niekde, my sme trénovali vyslovene v pivnici, kámo, v zima ja som trénoval v ponožkách, veľakrát zimná čiapka, fakt normálne zima to taká, underground. To je no, underground, čistý to je underground. underground, naozaj. Tam, keď sa mákalo, tak okná zarosené v priebehu pol hodiny, šmíkalo sa na tej podlahe, tie tatamy boli úplne v dezolátnom stave, zodraté chodidla, takže, ó, takže tá makačka bola naozaj oldschoolová, doslova. Je možno smutné to, že v tej dobe v podstate nebol ani Instagram, ani Facebook, ani nič, že sme sa nevedeli točiť, lebo kebyže to teraz je, a my fungujeme stále v tých podmienkach, ako sme takedy fungovali, tak tam by sa naozaj videlo, že čo človek, keď chce niečo dosiahnuť, čo musí všetko obetovať, že naozaj to bolo, to bolo veľakrát veľa odriekania a tej driny a hlavne v tých priestoroch kde sme trénovali to, ako poviem ti, tak, že tam by teraz momentálne v tomto, v tejto dobe nevošiel žiadny zápasník. A niektorý by si myslel, že by chcel byť majster sveta aj, aj uh, boxovať do majstra sveta, ale tam by si proste plesen a dýchať nešiel. Tak. <laughs> Presne som to tak nejak načetol, že kotolňa no. a podobné priestory. Takže dá sa povedať, že prvý veľký fighter, ktorý sa vyvinul uh, do nejakej slávy bez Instagramu, a v dnešnej dobe ten Instagram, v dnešnej dobe ten Instagram je taký akože kľúčový faktor toho, že či bude zaujímavý fighter, možno aj pre niektoré organizácie. Tak ako ja to, to vnímaš ty toto uh, presne? Ja by som sa zase úplne do, prvej, do nejakej role prvého fajtera nedával. Ja si myslím, že boli tam chalani, ktorí boli ešte pred mnou, lebo ja som v podstate začal z, uh, dosť neskoro s týmto Dajme nejaké meranie, nech sa potešia troška. A určite za mňa sú bojovníci zo Slovenska, bol Rudo Ďurica, podľa mňa aj najväčšia legenda, aká, aká, existuje v rámci teda boxu. Určite. Lebo teraz sa bavíme hlavne teda o tom stand-upe. Takže Rudo bol pre mňa obrovská ikona, aj stále je. V podstate bol, hádam, prvý slova, ktorý odišiel do Tajska, kde tam aj žil a naozaj reprezentoval Slovensko a tam v podstate žil roky. Hmm a získaval tam tiež svetové tituly. Takže Rudo je pre mňa obrovské meno. Je škoda, že v podstate o ňom nikto nevie a že už aj teraz s tým športom asi zjavne skončil, neviem, neviem o čomu sa venuje, nemám vôbec o ňom nejaké správy. A je to škoda, lebo bolo to obrovské meno v rámci toho, v rámci toho boxu v rámci Slovenska. Hm. Hm. Tak Ruda a sme uh, spomenuli, my si spomíname troška aj na tie prvé zápasy, uh, my sme sa bavili teraz o tom, že aké boli tie prvé zápasy, bolo to už dávnejšie, ty hovoríš, že, že ešte, že bola to sranda, lebo že my sme si museli platiť za to, že sa ideme byť, čo je na túto dobu aktuálne absolútne nemysliteľné, keď si zoberieš, že tí chalani už teraz skôr konzultujú o tom, že či dosť dostávajú, alebo málo dostávajú za ten zápas. No, ono je to tak, v podstate aj teraz si tí chalani v podstate musia platiť, ale je to v rámci tej amatérskej nejakej ligy, mhm. kde tí chalani samozrejme sa potrebujú, vy, potrebujú vyzápasiť a musia si platiť štartovné, takže to akože funguje aj teraz tak, okay, ako to okay. fungovalo aj predtým. Okay. Vlastne, ty keď si úplný amatér a chce sa dať teda na takýto nejaký šport bojový, tak musíš chodiť na tie amatérske súťaže a tam je samozrejme, tam sa platí štartovné. Je teraz otázne, že či to teda klub. vie platiť klub, mm. alebo uh, si to platia uh, sami uh, tí bojovni, uh, bojovníci. Ja keď som teda začínal, tak sme si to platili my sami, za nás klub uh, nič neplatil. Mm -hmm. Takže si, si si pekne zaplatil, dostal si e, vlastne... Vylagoš? Vylagoš. Za no, <laughs> zápas si si a tým, že ja už som začal robiť ten e, šport neskôr, tak ja som podstate na druhý deň maširoval do roboty. No a takto v podstate začínali tie moje začiatky. Ja sa troška ešte z tej hierarchie časovej posuniem e, do tej klubovej sféry, pretože poviem si prezident SMTA. Slovenskej mojej asociácie. A asi jedným z tvojich cieľov je presne aj to, aby tie kluby mali financie, aby možno aj vy ako zväste, mali dosť peniazy na to, aby tí chalani nemuseli všetko ťahať do svojho. Že? Určite, určite. To je jedna z našich takých hlavných med, naozaj dostať tú, tú, tú asociáciu na tie vyššie, vyššie priečky, kde naozaj môžeme dostať viac financí od štátu, mm -hmm. aby sme ich vedeli prerozdeľovať do klubov. Podarilo sa nám aj teraz rozdeliť pár korún, akože bolo to naozaj pár korún, rozdielili sme sa mi za po nejakých 500 eur, ale vieš čo, poviem ti tak, že za, za tie roky nečinnosti, v podstate, čo zväz nebolo na Slovensku žiadny, ktorý by aktívne takto robil s tým, tak myslím si, že každá koruna poteší ka, každý klub. Mm -hmm. Takže pracujeme na tom a snažíme sa teda ten tajský box dostať čo najvyššie v, v tom rebríčku, aby, mohol, aby tie peniažky mohli tiec, aby sme im mohli prerozdielať ďalej do klubov, aby tí chalani naozaj mohli rásť. A hlavne, aby sme vedeli tých chalanov posielať na tie svetové eh, majstrovstvá napríklad sveta, majstrovstvá Európy, kde naozaj tie eh, financie sú vysoké. Vy keď chcete poslať, eh, dajme tomu, jedného športovca, dajme tomu na majstrovstvá sveta do Bankoku, tak tam to zhruba vychádza na 2000 eur. Mm -hmm. Čo ako samopláca, e, naozaj málo kto z tých chalanov na to má prachy, takže je to... napriek no, to tomu chodí dosť tých našich reprezentantov takto do na ich maturne... No, snažíme sa, nie je to, nie je to nič prevratné, akože je to pár, pár chal... Veď Teraz v podstate minulý rok boli aj to, boli skoro všetci samopláci, čo bola Monča Chochliková a ešte tam chala nejaký strenčín. Bolo asi 5 športovcov, no tak ako to je. Naozaj by sme vedeli poslať oveľa väčšiu výpravu, kebyže na to sú financie. Ty si ako fajter, ktorý chcel Muay Thai niečo dosiahnuť, musel ísť do toho Tajska prvýkrát. Aké to pre teba bolo a čo si tam zažíval? Tak ono, hlavne to bolo... Vieš čo, to bol taký boj, lebo ja tým, že som začínal naozaj ako 21-ročný, ja som dlhé roky hral a fotbal, v živote nebavili bojové športy, ani som nejaký, nejak ku nim nezliadal ani nič. Ja sa sám tomu čudujem až doteraz, že vlastne, kde som skončil a ako som skončil a čo, čo sa mi teda podarilo dosiahnuť. Ale naozaj, k tomu som nemal žiadny vzťah. No a jednoho potom vlastne, ako som ja začal, tak po nejakom roku alebo po dvoch som teda povedal doma, že by som chcel odísť do Tajska. By som teda, nie, to bolo vlastne až po piatich rokoch. Tak po piatich rokoch, keď som už trénoval doma, tak som máme povedal, že by som teda chcel ísť do toho Tajska, hmm. že by som chcel akože zápasiť, tak tá sa chytila za hlavu v tej dobe, keď si povedal doma rodičom, že chceš ísť do Tajska, tak hmm. otec, že hneď, hmm. že deti chceš ísť, niečo ti tam zabalia, do tašky, ťa tam chytia, ťa tam zoberú, skončíš tam base a nie takéto scény z filmu. No ale zase povedzme si úprimne, že v tom Tajsku sa ti to aj môže stať, ľahko. Tam tá krajina není úplne, že safety. No veď samozrejme, samozrejme. Hlavne v tej dobe to nebolo také, ako naozaj teraz sa tam lieta na tie tréningové kempy, ako keď ideš... Tak, ako keď ideš do Prahy, tak naozaj tí chalani už vedia takto odísť, trénovať. Takže v tej dobe to bolo dosť také... Tí rodičia akože absolútne s tým nesúhlasili, mm. takže to bol asi taký poloročný, možno ročný boj doma, e, prehovárania teda, že chcem ísť a, a taká proste... A tebe tie... keby deťa povedalo, že, že idem do Tajska? V pohode? Pustíš ho v 18 teraz po tých skúsenostiach, že idem proste do kempu do to skúsiť? Ja si myslím, že áno. Určite, určite áno. Určite áno. Dobre, dobre, dobre. Pozeral by som sa na to určite ináž ako teda tí moji rížia. <laughs> tak áno, tak v tejto dobe, hej, jasné. Už je no taký. a tak som teda o, o, sa rozhodol, ja som vtedy v podstate pracoval v Tesku o, a tam som teda povedal, že teda končím, že dávam teda výpoveď, lebo ma nechceli pustiť, nechceli mi dať neplatené voľno. Tak som dal teda výpoveď a doma som povedal, že teda keď mi teda nechcú pomôcť rodičia, hlavne ja som potreboval prachy na letenku, ja som nemal prachy žiadne, tak... Uh, si si zarobil, si zarobil, si si, na to sám, hej? No nie, no ja som si zarábal akože z toho TSK, ale čo, čo, prišlo, to odišlo, vieš, akože ja som bol aj mladý, takže ja som mal aj troška žiť, treba som, žiť som, troška chodil aj do mesta, aj, okay. uh, takže ja som akože fungoval, že prachy, ktoré prišli z výplaty, tak aj, aj odišli nejaké sa neodkladali. No a som teda povedal, že ak mi teda rodičia nepomôžu, tak že si teda peniaze požičiam a že ich teda potom nejako vrátim. No tak potom nejako na veľa, na veľa teda by mi požičali a teda som vycestoval prvýkrát do toho Tajska na, na pol roka. No a bolo to zaujímavé hlavne v tom, že ja som nevedel dobrý jazyk. V podstate ja som sa anglicky neučil na škole, No ale to mi vôbec nebránilo akože v tom, že ísť niekde a naozaj ísť skúsiť to tajsko, ako bavilo ma ten šport tedy. Tak som teda sadol na lietadlo a akurát v tej dobe tam bol Rudo Jurica, tak som išiel priamo za ním a on už sa tam potom u mňa troška postaral, poukazoval mi kde čo, zabezpečil mi nejakú tréningovú prípravu a Ďalej som potom pokračoval ja do Ubonu. Vlastne som išiel tam, som išiel trénovať prvýkrát na také dlhšie obdobie. Hmm. Potom prišli zápasy, pomaličky sa to začalo prevalovať, že na Slovensko, Vlado Moravčík, jeden opasok, druhý opasok, tretí opasok, tento zápas, potom prišlo tuším aj W5 na Slovensko a už sa to celé začalo dosť medializovať. Ty si cítil taký ten prvý tlak, že OK, teraz už sa o mne niečo vie, že už, už som proste známy športovec. A no potom ja som sa vlastne vrátil z toho Tajska a ja som akože pôvodne chcel ísť aj naspäť, len presne ako vrajíš, ja som sa vrátil z toho Tajska a prišli prvé nejaké zápasy, prvé, prvé aj o, o, zápasy o opasky, mhm. no a tam presne ja som to začal v podstate sekať ja som začal tak raketovo, dá sa povedať, slupa, ja som naozaj išiel Vtedy veľmi rýchlo. Hora už som v podstate zostal, zostal doma v Banskej Bystrici a zápasil som hlavne teda doma. Tie zápasy pribudali, bolo ich uh, nejakých 98 aktuálne? Ich 93, mám. 93 mám pocit, že ich má. 93. 93 a 6 alebo 7 prehier. Tak nejako, áno. Čo ťa tak uh, mrzí z pohľadu nejakej tej ponuky, ktorá mohla prísť a možno neprišla? Čo by si si chcel vyskúšať, alebo možno si chcel vyskúšať, keď si bol mladší? Ja, hlavne keď som bol načky, ja som v podstate vtedy uh, fičala K1 Max, uh, čo sme ako uh, teda kúkali, hlavne na Evrosporte to chodilo sa mi v decembri, alebo kedy tak pred Vianocami furt taká tam bol ten Buakau, jasné. Kišenko a tieto... Buakau, Pramov, jasné. Tak, uh, tieto <laughs> svetové mená. Sauer, tak furt som bol, furt som, keď som robil ten šporovanie, že tam sa raz dostanem, že tam, ja tam patrím a že tam v podstate budem zápasiť, no Takže to bol taký môj nesplnený sen, ktorý, sa mi, ktorý mi teda ušiel. Mal som aj zápas v podstate s Kišenkom, ktorý, ktorý mi síce nevyšiel, ale myslím si, že bol z mojej strany skvelý. Naozaj som ho, ho mal na lopate, Myslím si, že by som ho aj spravil len. Jeden, jeden, kop rozhodol a bolo po zápase, kde rozhodca ma už potom nepustil ďalej. Možno aj to bola nejaká taká stupná tá brána, že by som sa tam potom, keby ho porazím, že by som mm -hmm. sa tam mohol dostať, ale, ale sa mi to nepodarilo. Takže to ma tak mrzelo, že sa mi teda nepodarilo dostať na tú na Maxku. A ešte niečo, nejaká organizácia tam, tam není niekde v pamäti? Tak ono tam, vieš čo, viac menej to bolo o tom, že že som, Keď som v podstate bol v tej svojej najsilnejšej ére, okolo tej 30, tak uh -huh. mal som ponuky ísť tréno, trénovať aj do Čiech, alebo dajme tomu aj do Holandska. Len vtedy, vtedy momentálne som, som bol taký ako zakotvený v tej Banskej Bystrici. Akože darilo sa mi, aj tie zápasy boli, takže ako nemal som až takú potrebu, také nutkanie niečo meniť uh -huh. v tej nejakej tréningovej príprave. Takže možno kebyže odídem niekde do, do Holandska, tak že by som sa možno dostal aj do tých iných organizácií, ako je napríklad... čo je, No a teraz mi vypadlo... Glory. Glory napríklad, mm. u teraz, ale predtým to sa to volalo Showtime. Sice tam som sa tiež raz dostal, tiež mm. som tam boxoval. Mm. Aj som napríklad vyhral zápas s Green Hardom, čo je v podstate mm. šampión Glory. A, vieš, takže takým to bolo, že aj som, aj som proste spravil dobré eventy, aj dobré zápasy, aj som porážal svetové mená. A aj tak som nejakú tú zmluvu v podstate nikdy nedostal, ktorú by som v podstate podpísal na viac z tých zápasov, kde by som ešte mohol to meno naozaj vybičovať ešte do nejaký nejakých. A si svet. tak hovoríš, že škoda, že som sa nenarodil tak o 20 rokov, neskôr troška o 10 rokov? Že predsa sa tá doba troška posunula, mal by som promotéra, mal by som ten Instagram fajnový, tam by sa dalo možno aj otočiť nejaké peniažky na to, aby som mohol ísť do týchto organizácií a tak ďalej. Hej, no tak ako tak možno aj hej, ale ako vieš neviem, asi by som to nemenil, tak v podstate ja mám teraz tú svoju školu, tam sa venujem tým svojim žiakom. Budem rád, ak to, ak to niekto dosiahne z nich a ja budem tam stáť ako, je, ako jeho tréner, takže to by som mal presne to isté, ako kebyže tam stojím ja v tom ringu. Ešte mi to príde oveľa ťažšie napríklad tam mm. stáť ako tréner. Ako, ako ten zápasník v tom ringu. Áno, Takže... no, to je niečo, čo počúvam často. Že... No, je to, je to, no je to zaujímavé, že naozaj častokrát z začiatku teraz, keď som chodil s tými chalanmi na tie mm. súťaže, tak som mal oveľa väčšiu žalúdočnú nervozitu, ako keď idem na ten zápas ja samotný. Takže ako je to, je to sranda a snažím mm. sa stále za sebou pracovať aj v tejto, aj tej, tejto veci. teda. Je to zaujímavé. Je, je to faktor, ktorý je, je prítomný aj v MMA. Mm. A keby sme teraz sa dostali postupne aj k tomu MMA. Ako ty vnímaš ten nástup, ten bleskorýchvý nástup MMA vďaka OKTAGONu teda na Slovensku a v Čechách? Tak uf, vieš čo, hlavne to vidím v tom asi, že e, jednak je to mladý šport e, celosvetovo a o tom už aj nevrámim v rámci Československa. A vidím to, že tí chalani naozaj niektorí majú pár zápasov a robia, e, sú z nich kvázi hviezdy, takže Hm. Jednak nie tam taká asi výkonnosť ešte, že tí chalani, je ich ešte kvázi menej. Tá výkonnosť ešte nie je taká ako v tom stand-upe. Naozaj v tom stand-upe sa dostať na nejakú veľmi dobrú akciu je fakt problém. Nie to, je to jednoduché. Takže myslím si, že aj preto tí chalani je tam takí, že všetci chcú, všetci chcú byť samozrejme hviezdy, každý to vidí. V podstate niektorí chalani tu v rámci Československa mali po 10-15 zápasov a sú pomery, pomerne väčšie hviezdy ako, ako ja, čo som tu 20 rokov na scéne a mám 11 titulov a bilanciu zápasov to sa nie baviť. Zase musím ti troška oponovať, aby, áno, som, aby, som, ti, aby som ti aj kontroloval. Že pre ľudí, ktorí sa vyznajú a dlhodobo mm -hmm. sledujú ten šport, tak zase ťažko to prebije nejaký borec, ktorý má 15 zápasov, tvoje meno, tú, tú váhu tvojho mena, myslím, že Ondro Novotný by to potvrdil tiež. No veď jasné, akože áno. Ale, ale áno, ale teraz ťa, sa bavíme o tom, o, o tom od, hej, o tom podlive tých áno. bojovníkov, okay, vieš, okay. že kúkam sa na to ja z toho, že prečo tí mladí idú teda do toho MMA. No lebo tam chalan robí MMA 5 rokov mm. a má 10 zápasov mm. a je oveľa väčšie meno ako chalan, ktorý robí stand-up pomaly 10 rokov, má cez 50 fajtov, oveľa ťažších a, a nemá to meno, vieš, takže... Preto... Čím, čím to je podľa teba? Čo je ten kľúčový faktor? Prečo ten oktagon tak prirazil? Lebo či to je konštalácia hviezd, pretože sme tam viackrát som to hodnotil aj... Mm. Tak ty si prezident SMTA, Uh, si človek, ktorý tu je dlhodobo už to vieš troška aj z tých uh, iných strán sa na to pozrieť nielen z predu a z zadu, ale už aj z bokov mm. čo si myslíš, že čo bol ten dôležitý faktor, to načasovanie že teraz je dobré preniknúť, alebo ten spôsob, akým oktagon prenikol na ten trh, čo urobil no určite to načasovanie to načasovanie je podľa mňa jedna z kľúčových vecí. to je jedno či teraz robíš šport, alebo robíš biznis, alebo niečo iné mm -hmm. to je podľa mňa alfa omega Načasovanie. To je vo všetkom. Či ja sa idem pripraviť na zápas, ak si to môžeš šlapať ako chceš, ak si to dobre nenačasuješ, nenadčasuje, tak proste ten výkon tam ten deň, kedy proste je ten deň D, tak toho tam proste nedáš. A pritom môžeš byť naozaj skvelý, v tréningu budeš skvelý všetko, ale keď to zle načasuješ, tak je to všetko pase. Takže to je alfa omega. Chalani to v podstate chytili ten správny čas do rúk zjavne Ondro je hlavne, počkať, Ondro je 20 rokov v tom, proste to je frajer, ktorý on vie úplne všetko o bojovej scéne. Od zápasníkov, od promovania akcií, od organizácií, on si naozaj prešiel úplne všetkým, takže to je človek, ktorý fakt ja väčšieho odborníka na v tomto akože nepoznám, takže to ako není o čom. No, no, a... Vy sa s Ondrom aj troška poznáte. Jo, troška ja, áno. Troška. Bol si aj ja na svadbe, mám taký pocit. Áno, šal... áno, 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 áno. Dobre bolo? Dobrá svadba? Ja, veľmi dobre. Ja. <laughs> bol som aj na jeho 40. takže okay. ako ja s Ondrom no, naozaj, tak my sa poznáme. V podstate ja keď som no, začínal no, tú bojovú scénu, tak v podstate Ondro mi, no nech netrepnem, zo so 10-15 rokov mi hlásil zápasy večera, v podstate po celom Československu. Všade, kde som chodil, tak som mal zápasy večera a Ondro to hlásil, tak my sme potom nadobudli taký vzťah silnejší, dá sa povedať. Tým, že sme sa stretávali na tých eventoch, dá sa povedať, najväčšieho fóra v rámci Československa, naozaj na tých všetkých eventoch a ja som tam mal vždy zápas večera, tak ten vzťah teda bol taký pevný a Pozval ma teda aj na jeho 40 a nakoniec som skončila aj na jeho svadbe. Takže ja si myslím, že ten vzťah za to hovorí o všetkom, že teda... Ja vás on... by ma nevolal, kebyže, kebyže ma nejako nemusí. A on ťa aj doznal, uh, myslím, že párkrát. Ja som videl, tuším, len ten svietem, kde o tebe troška rozprával, hmm. že, že ťa veľakrát vyhlasoval, že má hostiu kožu po tvojich zápasoch a, a že je rád, že ste sa takto akože aj spoznali osobne. A aký máš ty dojem z toho, že ideš do toho Octagon Underground, ktorý je 21. mája, budeš mať zápas s Ronnym Paradizerom, ale prvé sa ťa opýtam, keď ti došla ponuka na zápas v boxe, či si na tým troška rozmýšľal, alebo si šiel do toho, že úplne že hneď. Vieš čo, ja som v podstate teraz začal trénovať vlastne, po roku, v podstate, čo som mal zápas posledný na Octagon Underground s Igorom Danišom, a bol som už taký, už som tak poškúval, naozaj po tom konci kariéry už e, tých povinností bolo e, čoraz viac a viac v rámci, v rámci klubu a v rámci rodiny a, a všetko možného. A keď už som tak začal trénovať, tak som si povedal, páča, no tak už tých 100 zápasov, že fakt by som ich nedal. Hm. Na no toto prišla e, táto ponuka z toho oktagónu a hral si, no dobre, už keď teda idem trénovať, tak už zberme zápasy teda, čo najviac tých zápasov, Jasne. ešte kým teda sa pripravím, tak už aby som teda od zápasu čo najviac tých zápasov, čo, čo, sa bude dať. Hm. No, ja som sa vlastne pripravoval na DFN 7, kde budem mať zápas večera a do toho prišlo vlastne tento Octagon Underground, že je tri týždne pred nami asi, mám pocit. Na, prišla tá ponuka teda na ten box a ja som vraj, že jasné, že nie, to idem do toho chcem ešte spraviť jednak boxerský zápas si spraviť, to je super. Uh, druhý aspekt, Octagon Underground, super hm. proste, chápeš, to ako, a o tu arena. Ja som v Prahe v podstate zápasil uh, naposledy na v 5 -ke, ešte keď tam bol, uh, V5 Legends, alebo ne, tak nejako sa to volalo, s Nabievom, tiež hm. svetové meno, uh, čo je v Glory, si sa som prehral, ale tak ako má dobrá na 5,5, to nie je nič o čom. Takže tá o tá Arena ma teda a v tom boxe tak ako som to prikývol, že jasné, že nie je na to. Rony Paradajzer. Rony Paradajzer. Mladý chalanísko Musím povedať, že jeden z mála chalanov, ktorý, ktorý sa mi naozaj páči e, štýlom boja alebo naozaj technicky e, páči sa mi aj to, jeho vystupovanie a naozaj aj ako, ako, zápasy. Ešte keď bol na Octagon výzve, mám pocit, tam som ho prvýkrát zahliadol a hneď som teda si všimol, že je naozaj technický, že ako pekne zápasy, že fajn. Tak som ho aj nejak párkrát možno nejako lajkoval, som označil, potom som ho aj stretol náhodne, keď išiel do Tajska sa pripravať, ja som išiel vtedy, mám pocit na dovolenku, alebo niekde sme sa proste v lietadle náhodne stretli, tak ja sme sa tam zoznámili, tak vrejme, mm. že sa, ako, že fandím, že sa mi to páči, ako to robí, že všetko super. No a teraz prišla ponuka, tak vrejme Rony, vrejme super, mladý chalan. Pre mňa je to oh, hlavne obrovská výzva znova zápasiť eh, s chalanom o pomaly o 20 rokov, eh, 20 ročný rozdiel. Že č, eh, čo, hlavne to moje telo ešte dokáže a čo vlastne dokážem ja ešte s tým svojim telom eh, zápasíte s takýmito mladými chalanmi. Takže pre mňa je to obrovská výzva. Myslím si, že aj pre Ronyho to bude výzva zápasiť so mňou. A teším sa na to, určite sa na to teším. Snažím sa na to hlavne pripraviť dôsledne nič nepodceňujem, určite ho nebudem podceňovať. Nie som typ zápasníka, ktorý v podstate podceňuje súperov, žiadneho som nikdy nepodcenil a to si myslím, že všetci tí súperi by mohli o tom hovoriť, lebo vedia, že tie zápasy so mňou sú nesmierne tvrdé. To je proste bez debaty. Potom na to niečo mám. mám no, a, uh, takže nič nepodceňujem, uh, naozaj šlapem, aj keď tá príprava, musím povedať, že je uh, čoraz ťažšia a ťažšia. Ale cítim sa fajn, ako tak všetko fajn. Zdravotne som dobrý, takže to je v pohode. Ja, ja som sa bavil, tuším, s Lapom uh -huh. do Šale. Lapo je tiež známy tým, že je tvojim obrovským fanúšikom. A uh vždy, -huh. keď sa stretne, tak je nesmierne uh -huh. šťastný. Lapo ma láme na galuk. <laughs> <laughs> tak uvidíme, či sa mu to podarí. Uh -huh. Ešte to preberieme potom neskôr, ale čo bola tá dôležitá myšlienka, je to, že, že Vládo Moravčík ti dokáže zlomiť rebra s že Bez problému. To sa nosilo cez džimi. A mne raz volal lebo ja som tiež chvíľku sparoval, že dojde k nám, že posparovať, že ja Vládko či je tu a títo oni ja, sa zvlášťajú. Načisto. Čiže to je tá informácia, že tu čím aj v Spartaku sa hovorí o tebe, že si jeden z mála ľudí, ktorý fakt, že vytrapí Lajoša Klejna. Ale že naozaj. Ako sa ti sparuje s Lajošom? A tak zvládačnosť sa spáruje super, tak hlavne, mne sa s každým dobre spáruje, čo už sú takíto skúsenejší halani. Mm -hmm. Keď už naozaj tí chalani sú technickí a, a sú tvrdí, tak väčšinou tam ti nič nehrozí, že sa nejako zraníš. Naozaj taký sparing, keď ješ tým menej skúseným, tak ten sparing je veľakrát taký, že ten chalan nevie ešte ten pohyb nejako koordinovať, nevie sa pripraviť na ten kontakt a často veľakrát tam vznikne nejaké zranenie, alebo, pardon, také nepríjemné nakopnutie. A ako náhle sú tí chalani fakt, že skúsení, tak tedy je ten sparing uh, jednak tvrdý, je uh, technický, takže z Lajošom sa im sparovalo perfektne, no tak to je jasné. OK, OK. Uh, čakáme tvrdý zápas teda, zaujímavý v každom prípade s Ronim, ktorý ešte bude u nás bez rukavic, môžem predradiť. Ak sa budeme teraz baviť o tom tvojom uh, backgrounde, a nie tom zápasníckom, ako skôr osobnom, tak ja predradím, že si otec, uh, si dosť rodinný typ, venuješ sa všelijakým projektom zaujímavým, novým a mimo toho si bol v politike. A tam som tak na to pozeral, že Vládo Moravček je v zástupiteľstve Bánskej Bystrice, že, že, politik, že se, sedí mu to? Je, to? Je to v pohode? Akože zvládne to? Lebo tá politika, to, to, je dosť tlak a niekedy musíš mať aj také, že nervy a sadnúť si a ticho byť a počkať si na ten správny moment, a potom sa ozvať. Ako si to zvládal? Povedz mi. No, ako poviem mal som nám... Bá... Bá... No, po... Nie, že párkrát. Mal som nám incident, ale aha, nie až akože incident, ale takú výmenu názorov. Kedy naozaj už som, tie emócie asi troška už vo mne vybuchli, ale nebolo to že akože nič, že by som niekomu nadával alebo niečo také, ale naozaj sa ma to tam dotklo. V podstate my sme robili event v Banskej Bystrici, Dracula Fight Night, no a mali sme po Bystrici v podstate také ako billboardy, kde boli zápasníci pofotení, ako klasicky to bývanie, nie? Uputávky nejaké, že kedy to bude, kde to bude a no a boli tam tí zápasníci. Na jeden nemenovaný e, mestský poslanec sa na to ohroťil, že čo tam tie banery, tam tí potetovaní, neviem, aký krvaví a neviem čo, no a mne to už potom nedalo, tak už som potom tiež sa teda prihlásil a vstúpil som do toho, že teda e, neviem, či teda eviduje mňa, akože, že kto som, tak som sa nejakomu predstavil pekne. A že ten banner to je akože e, na teda kvázi akože to je akcia, ktorú organizujem ja, že Dracula Fight Night a že som vypredal halu e, na šiavničkách, v je Banskej Bystrici hala a teda, že to je šport a, a snažil som sa mu tak nejako to teda vysvetliť. No, čo sa týka tej politiky, vieš čo, Mal som takú vidinu, že teda idem pomáhať hlavne, hlavne tej športovej obci a že teda budem sa po, pokúšať dostávať ten šport viac do povedomia bojový, teda hlavne do povedomia toho obyvateľstva tej Banskej Bystrici. Mm -hmm. Až tak sa mi to asi veľmi nedarilo, ako som si myslel, ale nebolo to ten hlavný dôvod, prečo som stále odišiel, ale hlavný dôvod bol ten, že ja som poškuloval, že pôjdem aj mimo Banskú Bystricu, budem pôsobiť aj v iných mestách, takže nemal by som toľko času na, na tú politiku mesku. A ďalšia vec je, že bolo to strašne veľa. Akože nečakal som naozaj kvantum roboty, ja som celé dni v podstate bol v džime zavretý a večer som chodil domov a keď som si otvoril doma notebook, tak tam som mal 40 mailov, tam si zamusel chystať na tie mestské zastupiteľstva. Jednak občania ma každú chvíľu, mňa, každý poznal, mňa zastavovali ľudia na ulici, prečo sa nerobí chodník tu a tam hej a prečo je tu diera a tam nie. Takže to ma totálne ma to ničilo. Ja som chodil fakt domov zdeptaný psychicky. Hmm. Teraz som do toho musel fyzicky drenovať, tak ja som potom absolútne rezignoval a povedal som, že naozaj sa nebudem zastávať nejaké role, na ktorú nemám čas. A potom nebolo bolo aj bbp tým ľuďom v podstate povedať, že veľakrát im neviem pomôcť alebo nemám čas na nich. Uh -huh. Takže naozaj som potom usúdil, že bude lepšie, keď teda prenechám miesto druhým, ktorí boli tam v kandidatúre a naozaj ak majú oni to času viac, tak nech sa tomu venujú. Teba čaká zápas na DFN? a predtým Octagon Underground a už sa sklonie niečo, že či to nebude náhodou posledný zápas Lada Moravčíka na tom DFN, že je to tak, alebo to tak nie, lebo som aj ja z toho taký zaseknutý. Nerád tak... by som bol, keby to tak bolo, to ti poviem úprimne, hej? No, tak vieš čo, toto je na tom návšie, že toto počúvam presne od ľudí, ktorí teda od fanúšikov hlavne a ľudí, ktorí ma poznajú a poznajú tie moje zápasy a myslím si, myslí, že naozaj vždy doručím Veľkú zábavu. Ja nie som zase typ človeka, ktorý o tom kecá, ale ja som naozaj typ človeka, ktorý to proste doručí. Mm. Ja to nebudem tu rozprávať, ale myslím si, že všetci, čo ma poznajú, vedia, že tie fajty moje sú tvrdé a sú proste brutálne. No, či bude posledný... Akože, poviem takto. Ja by som to určite chcel ukončiť doma v Banskej Bystrici. Ten to v podstate zápas DFN, čo robíme sedmičku, robíme vo zvolení. No, ale môže sa, môže sa stať kľudne, že bude aj posledný, lebo no, naozaj tá príprava, teraz to vidím, ide čoraz ťažšie a ťažšie a furt mi vyskakujú nejaké staré zranenia, takže môže sa stať naozaj, že už sa nebudem vedieť tak na to pripraviť a zase ja tam do toho ringu nechcem liesť nepripravený a nebudem tam hlavne liesť aj s nejakým, s nejakým kuchárom, ako sme takedy vraveli, keď sme išli proti tajcom, že áno, to ideš s kuchárom. Kváli, ale te... ja som tomu veril. Nie to všetci hovorili, že to ideš do Tajska, tam si hraš hey. ja s kuchárom, potom ano. s čašníkom, až potom ideš na ozajstvo ja Presne zápasnýkom. s takýmto kuchárom som išiel doma v Banskej keď som ho vyzýval o svetový titul VMC. A prišiel kuchár s menom Jocenkla, a ja skončil som so zlomenou sánkou a, a, rozkopanou hlavou a celým telom a všetkým a hey. rok som sa z toho spamätával, takže taký kuchár asi to bol. Hmm. Takže vieš, to je... Takže netreba nadávať na kuchárov v Tajsku, ale vychutná ty všetko, pekne, vesne, aj keď vesne. nekutilo. MMA bude ešte v tvojej nejakej databáze evidovaným športom, ktorý si chceš vyskúšať osobne? Áno, áno. To, je ešte, to je ešte stále, MMA stále, stále v hlave mám a určite ho chcem. V podstate s chalanmi z OKTAGONu, s Paulo Maisonrom sme viac menej ústne dohodnutí, že áno, vlado, ten zápas ti spravíme, dáme ti ho, takže, takže to MMA určite mhm. chcem zvrtnúť. Mhm. Tak ja sa teším, no? tak držím ti palce, nech si všetko vidia, ak má, ale ešte ťa nepustím, lebo mám pre teba ešte kvízik. Pohode? Starý, dobrý aj... dáme, dáme Pohode, pravda, že... Dobre, dobre. Uh, môj kvízik obsahuje 4 otázky, ktoré sa týkajú... Nebude to také vedomostné úplne, že by som išiel encyklopedicky, ale bude sa to týkať športu, ktorý máš rád a ľudí, ktorých poznáš. Uh -huh. A ten prvý je Ondrej Novotný, koľko meria centimetrov? 190, 196 alebo 200 centimetrov? Pú, tak on je taký vysoký. No je. Vysoký no. Žaliak. No. Ale 200 nemá, takže B. 196? Áno. Tudí. Prvý bodík. A Koľko... Bo vidno, že som bol na svadu. <laughs> ja ješ... Koľko Vladimiro Moravčíkov je na Wikipédii na Slovenskej aktuálne? Dvaja, traja alebo štyria? Vladimír, normálne, že mena Vladimír takto? No Moravčík, mh? originál. Mhm. Uh -huh. Lubo Moravčík, viem, že... Ako ešte raz si mal? Dva? Dva, tri, štyri. Dva, tri, štyri. Tak tiež dám B. 4 Štyri. A? a dvaja politici. <laughs> no, no, fakt? Originál, vidíš, ja tam A ja či, som bol prekvapený, inač, keď politika. som to videl. Kto je v OKTAGONE aktuálny šampión ľahkej váhy? A dám ti možnosti. No, dám Kozma, ti. Buchinger, Paradizer. Ľahkej? No, Buky. Je to tak. Ping, druhý bodík. A posledná otázka, a teraz ide o to, že či Libri troška poznáš, lebo tie Libri nám robia troška problémy. Koľko kilogramov je ceca 205 Libier? 84, 90 alebo 93. Počkaj, 200 koľko? 205. 205, to je tak na polovicu a má možnosti? 84, 90 alebo 93. Ty, ako si to tam dal? Tesne si to tam dal. No, ja jo, som to tam narúbal, to si aby si, si sa troška potrapil. Tak máš? b dám tiež. Ešte jednu možnosť máš. Tak c -čko. Je to tak. Je to no, ja tak... som, že okolo 9. 3 zo 4, neviem. Vládko. Veľmi pekne. 3 zo 4. Tom, veľmi pekne si na tomto. Málo komu sa takto podarí. O. V každom prípade, uh, bolo mi vťou, že si došiel k nám sa takto môžeme porozprávať. Uh, šťastnú cestu domov. Ďakujem pekne. Držíme palce na motorke, nech toho dokážeš veľa prejsť, lebo si sa no pochváril, no, že novú no, steš sa troška. Na ňu. Okay. sa na novú mašinu. Príde? Kedy príde? Už tento týždeň. Už uh. dá sa povedať, sobotu mám akurát cvičné jazdy. A v nedelu idem na prvý zraz rovno indián, lebo ja som značka indián. Okay. Takže sa veľmi na to teším. Dúfam, že nám ide počasí. Vládko, ešte raz. Ďakujeme pekne, držiak no ja palce. Ďakujem. No a my ďakujeme za pozornosť, bedrukaviť. V ďalšom dieli vyspovedáme známeho fajtera, ktorý to bude. Nechajte sa prekvapiť.